Boha, ako to tie baby majú. Akože s tým? No vieš, so všetkým, že keď sa ti nejaká páči, že či je máš nadbiehať, alebo ju máš ignorovať. Fúka, no tak toto než sa dozvieme, to skôr vymyslia teleport, lebo toto je. To je pravda. No na základnej škole, na prvom stupni to bolo jednoduché, vieš, išiel som po chodbe, tam bola pekná čajka, tak som do nej strčil, padla do skrinky a bolo to jasné, vieš. To radšej nerob, to ťa zavrú, kámo. Hej, no. To je niečo. Tomáš, ale nie, fakt, že jak tam robia tí chalani, čo majú fajky? A ty čo, tebe sa nejaká páči? Mám hádať? Ale nie, to ako do budúcna, do chápeš? Do budúcna, jasné. Čau, ale aby si vedel, nie som žiaden vzťahový guru. To mne je jasné. No tak ktorá, vypadni. Novú. Ktorá? Čo, ktorá? Žiadna. No, žiadna, to bude Hašová, čo? Si normálny, žiadna Hašová, fuj. No, Hašová. Prestaň. Ježiš, ja viem, si robím srandu. Viem, že je to Danica, aby ti to neodpustilo. Že Dežo mi to celé pokazil. Ježiš, tak mohlo byť horšie. No veď mohlo, ale ja by som to chcel strašne napraviť, ale neviem, či je šanca. Kámo, vždy je tu šanca. Jo, to prejde, neboj, ona pochopí, že si v tom nemal prsty. No veď hej, len celé sa to zlomilo, keď zobral tie mastia. Ježiš, ty buď rád, že ten Dilino zobral len mastia a nie celú pokladnicu. To je pravda. Ale ešte raz to správ. Vieš, že ja som mu o tom nemal ani hovoriť, je to proste moja chyba. No dobre, stačí. Neumieráš, ani si nezistil, že je to tvoja teta, takže... Tak to som nezistil. A tak nemáš šikmé oči, nie? Tak nebo čo? Niečo vymyslíme. Určite? Tá, jasné. Dežo, vyprávaš sa s ňou? Co?